Dobrý deň, vítajte pri ďalšom vlogu cestovateľov. Tak ako celá spoločnosť, aj tento náš dnešný vlog bude poznačený koronakrízou a koronavírusom. Ale zvolili sme si trasu v Karpatoch, ktorú dobre poznáme a aj keď nie je koronakríza, tak na nej nebýva veľa ľudí, takže ju ideme vyskúšať pri všetkej zodpovednosti. Rúška máme všetci traja, aj ja, aj náš malý Maťko, aj Stanka. No a máme ešte jednu novinku. A Maťko sa naučil počas zimného obdobia bicyklovať, takže máme pripravenú takúto tyč a ideme ju prvýkrát vyskúšať aktívne. A aj keď je už Maťko veľký cyklista a pomaličky opúšťa cyklovozík, stále ho máme pri istotu so sebou, takže kedykoľvek, keď bude únavný, sa môže vrátiť do jeho pohodlia, tak ako predtým. Nachádzame sa na zastávke neďaleko obce Dobrá voda. Je to náš obľúbený turistický a cykloturistický cieľ, pretože je tu zaujímavý hrad z rúcaniny Dobrá voda a takisto naša obľúbená reštaurácia. Ale keďže dnešná jazda sa nesie v znamení hesla do prírody, ale zodpovedne, tak sa takýmto turistickým miestam vyhneme, ale ukážeme vám aspoň zo pár záberov z nášho filmového archívu. Ďalej teda budeme pokračovať priamo do Malých Karpát po modrej cyklotrase smerom na Suchánku. Dobrá voda je miesto, ktoré nikdy nevynecháme z cyklistického itinerára. Keby krajinu nesužoval koronavírus, aj dnes by si Maťko v miestnej reštaurácii určite dal svoje obľúbené risotto a na námestí by sme stretli ďalších nadšencov s rovnakou krvnou skupinou. Ale potom vás bude zase on. Nad obcov sa týčia zrútaniny slávneho hradu opradeného legendami. Jedna z nich hovorí o chorom kráľovi, ktorého vyliečil zázračný prameň dobrej vody. Dievčine, ktorá mu o ňom povedala, sa bohato odmenil. Tá však svoj príbytok postupne premenila na hrad. Jeho stavbou prameňu preťali žilu a prestal tiecť. Voda vyšla na povrch až pod osadou v podhradí, odkiaľ ju na hrad museli vynášať. Jazdík. Ocitáme sa na známom mieste, na brehu malého rybníka, neďaleko bývalej horárne Cerová. Hoci sa naša krajina na chvíľu zastavila a upadla do akéhosi čudného spánku, nová cyklistická sezóna sa začala. Pripomínajú nám to vône prírody, či nesmelo sa zelenajúce koruny stromov. Maťko je o rok starší, no nezabudol na svoj obľúbený rituál kameň voda. Dnes však svoje hranice posunul oveľa ďalej. Jeho prvé cyklistické zážitky sa budú spájať práve s týmto miestom, na ktoré sa radi vraciame. Sme na konci dnešnej cyklojazdy, končíme takto krásne za večerného, príjemného, teplého slniečka a blížime sa do štartového a cieľového bodu, ktoré sa volá Prekážka.
My sme tu ale dnes žiadne prekážky nemali, pretože Maťko šliapal o 106, ani raz nemusel presadať do cyklovozíka, takže to perfektne zvládol. Určite túto trasu odporúčame každému, pretože práve v tomto období koronavírusu je to prázdne, nestretnete tu takmer živej duše. My sme za celý čas stretli asi dvoch, troch ľudí, takže úplne ideálne.